Ahojte, vítajte pri našom ďalšom vlogu. Tento vlog je v mojej réžii, pretože ja si strašne rada romantizujem život a vytváram si také cozy momenty, ako napríklad keď prší, horúca káva, vôňa škorice a čítanie kníh alebo len také prechádzky. Rada si vytváram momenty, ktoré by mohli vyzerať úplne obyčajne, ale keď im dám pozornosť, tak sa stanú výnimočnými. A práve jeseň je na toto ako stvorená, pretože každý deň môže vyzerať ako taký jesenný film. Tak poďme na to! Takže my sme momentálne v Záhrebene a ideme sa pozrieť na takú výstavu tekvíc. Je to vlastne statok, volá sa Juker Farm. A vlastne mali by tam byť vystavené tekvice, malo by sa tam dať aj nejaký koláčik, káva a malo by to byť také celkom pekné, tak sme na to zvedaví. Jesené. No, už minulý rok sme chceli ísť, ale nám to nevyšlo, tak ideme tento rok. Konečne. My už sa nachádzame na Juker Farme a máme tu takúto atrakciu, môžeme si tu poťažkať dyňu a je ťažká. No my sme si tu na tejto farmičke dali Kürbisbier. To je vlastne tekvicové pivo. Tekvicové pivo, to som v živote nemala. To je vlastne z tejto farmy, vyrábajú si oni sami. A je to jaké? Také horšké sa mi to zdá. Ale tak... Dobre, ale... Treba ochutnať. Necítim tekvicu, ale tak... Takže my už ideme z Juker Farmy. Bola to veľmi pekná výstava. Aj sme ochutnali nejaké domáce produkty. Ja som si dal aj wursta. Aj sme si dali to dyňové pivo. No. A aj jablkový koláč. A bolo to tam veľmi pekné. No, už začína pršať, ale my ideme ešte pochodiť nejaké obchody a kúpiť si jesennú dekoráciu domov. No, my už sme doma z výletu aj z obchodu a chceli sme spraviť taký, že mega haul všetkých vecí, ktoré sme nakúpili. Ale teda nič sa nám nepodarilo zohnať a jedinú vec, ktorú sme kúpili, tak je táto kniha. A to je vlastne všetko, takže idem si ju teraz prečítať. Mám k tomu aj čajík. Idem si spraviť takú pohodičku a potom sa pustíme do varenia. No vonku už je tma a my si ideme uvariť polievku tekvicovo-jablkovú. A upiec nutelové croissanty. Juhu! Takže toto bol náš deň. V Zuzkinej režii.
A ak sa vám video páčilo, tak nám hoďte odber. Veľmi radi za odber. Čaute!